To mám inak asi ja. Ja mám strach z temnej vody. Who are you? Peter Parker! Mary Jane! Fuck me! Sex me now! Basemande, ďakujem za 8 mesiacov, 18 mesiacov, pardon. Keď talasofobia je to, že čím hlbšia voda je, alebo vyzerá byť, tak tým máš z toho väčší strach, tak to mám ja. 100%. Minule som pozeral aj taký, že test proste toho, že či to máš, alebo vieš aspoň si to predstaviť a tam dávali akéby šoty rôznych oceánov a tak a ty pičo, no. To je masaker. Subnautiku zahraje? A tak v hre mi to je jedno. V hre mi to je jedno. Ako isto mi to privedie taký hnusný pocit, ale... No poďme. Čo je talasofobia? Názov talasofóbia pochádza z antického Grécka, skladá sa z dvoch slov. Thalassa, čiže more, a phobos, strach. A ide o intenzívny strach z hlbokých vôd, čiže morí, oceánov alebo jazier. Z hľadiska histórie a ľudskej psychológie sa táto fóbia považuje za logickú. Ľudia sa predsa vždy usídlovali na pevninách a otvorené more a oceány pre nich predstavovali obrovské riziká. Martin Anthony, profesor psychológie, uviedol vo svojej knihe The Anti-Anxiety Workbook, citujem, sme evolučne naprogramovaní báť sa niektorých situácií, napríklad výšky, hlbokej vody alebo hady, viac ako iných, napríklad kvetiny, plyšáky a tak. Výšek sa napríklad nebojím absolútne. Výšek sa nebojím absolútne, práve naopak, keď som bol aj menší, tak ma lákali. Zároveň hady sú v piči pre mňa. To nemám, nedobré hady. Nedávam na full, aby ste videli, kto to robil, kde ho nájdete a tak ďalej. A dáva to absolútny zmysel. Keď som robil video o jaskyniach, čítal som jeden fajn komentár, ktorý tvrdil o tom, že vlastne naše strachy a fóbie sú také signály a upozornenia od nášho rozumu a podvedomia, že tá situácia môže byť nebezpečná. Keď má niekto strach z hlbokej vody, bojí sa, že sa v nej utopí alebo že ho niečo stiahne dnu. Ak zabrdnem do náboženstva a kultúry, tak aj tu sa oceány a moria stávajú priestorom hrozby, niečoho strašného, nejakého trestu. Dáva sa im zlá nadpozemská sila. Príbehy... Kamo, ja keď si predstavím vikingov, jak išli prvýkrát skrz oceán na tých drevených ploďkách, ty kokot, a koľko z nich sa prevrátilo do piče a museli tí typci viking proste si tam plávať v tom otvorenom oceáne, až kým sa neutopili, ti jebe. To ja ti hovorím, že to je podľa mňa najhoršie, čo môže byť. Ako Noémová archa, Búrka od Shakespearea, kniha Beasts of the Deep, ale aj filmy ako Čeluste alebo Titanic tvorili a tvoria aj dnes v publiku väčší a často aj neopodstatnený strach z vôd kvôli tomu, ako desivo a realisticky sú situácie v príbehoch vykreslené. Do toho pridajme správy a články o žralokoch, ktorí trhajú turistov na pobrežiach, ale aj vo vode. Mimochodom za rok 2023 to bolo 69 útokov, z toho 14 bolo fatálnych a talasofóbia začne byť oveľa opodstatnenejšia. Útokov čoho? Žralokov? Ja keď som bol v Severnej Karolíne, si predstav, tak tam majú normálne stránku. Neviem, či len oni, ale celkovo podľa mňa Amerika máš proste stránku, že koľko útokov žralokov frekventovane tam je v priebehu roka. A normálne som si to otvoril a tam normálne boli. Chápeš? A ja som si povedal, že čo ti jebe? Tak som plával iba tak, že pokrk vo vode, aby som mohol rýchlo utiecť naspäť. No ja som sa bál ako koček. Si zober, že ja som bol vo vode takto, som si takto plával a 500 metrov okolo mňa, predo mnou, normálne divoký delfín plával. Tak keď divoký delfín tam môže byť, tak môže byť aj žralok, to mi nerozprávaj. Som mal v piči. Hej, veríme? Niekto mňa jebne blesk, keď klamem. Vidíš? Nič sa nestalo. V tých žralokoch je tu takýto krásny instagramový účet od jednej slečny, ktorá robí videá hlavne o žralokoch a veľa som sa naučil z tohto profilu a vlastne som zistil, že tie žraloky sú absolútne fascinujúce a úžasné zvieratá. Nie sú to len beštie, ktoré trhajú surferov v Austrálii. Ja tu mám samozrejme aj pár úžasných videí k talasofóbii, tak si ich poďme spoločne pozrieť. No. Kamaráde.
Ešte keď je tma, že nevidíš, keď sa pozrieš dole, nevidíš ani kokot. Wow. Kamaráde. No. A najhoršie, keď si takto hore a nevidíš, čo je pod tebou, ty kokot. To je v piči. Dobre, ja viem, ono sú to väčšinou všetko 3D animácia, 3D render, ale je to strašne atmosférické. Našiel som aj 9-minútovú kompiláciu s názvom The Ocean Scares Me. Som ďaleko od pobrežia, v hlbokej vode a počujem veľryby spievať. Wow. Čuť jebal, tak to je cool zase. To by som chcel počuť. Cítim vibrácie tých piesní po celom tele. Tie obrovské zvieratá môžu byť kdekoľvek podo mnou. Wow, to chce odvahu. Ja by som sa na toto nedal. Toto je ono. Proste... ničota, ktorá je rozliahla okolo vás a nevidíte koniec ničoho a nikde, to je to, čo ma desí. Ak vám náhodou nestačí talasofóbia, tak pridám ešte submechanofóbiu. Ide v podstate o strach z predmetov, ktoré sú vyrobené ľuďmi a nachádzajú sa pod vodou. Čiže nejaké vraky lodí, vraky lietadiel, ale môžu to byť aj predmety ako napríklad reťaze, ktoré idú z lode. My ľudia máme radi konkrétnosť a keď má byť bicykel v meste opretý o lampu, tak OK, chápem. Tak je to v poriadku, ale ako náhle sa bicykel nachádza 30 metrov pod vodou a je obrastený machom, nedáva nám ten koncept ako keby zmysel a začneme fabulovať, ako sa ten bicykel tam dostal. Ja z tohto osobne mám zimomriavky. Je to pre mňa hrozne fascinujúce. Keď sme sa boli potápať na guláške v Senci, tam je dokonca správené múzeum podvodné, kde sú rôzne predmety, je tam napríklad dodávka, je tam lietadlo, sú tam aj rôzne sochy a pre mňa to bolo hrozne zákaz kúpania. Krásne, ja by som tam ostal aj celý deň. Ľudská sa na druhú stranu bála týchto predmetov, alebo teda zlakla sa jednej konkrétnej sochy, ktorá vyzerala ako žraločia otvorená papula. Neviem však, ako by som sa zachoval a ako by som sa cítil, keby idem skúmať skutočný vrak lode alebo lietadla, ktorý vieme, ako sa tam dostal, ale to už je na mňa príliš hlboko. Ale... Skôr by som sa bal toho, že ísť sa potápať niekde, kde to není frekventované medzi potápačmi, že není to úplne, že preskúmané. A ísť na niečo také divoké, vieš, preskúmavať. A zrazu by si našiel nejaký vrak lode, kokot, a ideš sa tam pozrieť a nevieš, čo tam nájdeš. A neviem, či chceš. Raz v živote by som to chcel zažiť a vidieť. Trošku som odbočil, pardon, ale keď už sme pri tom potápaní, tak si poďme o ňom povedať trošku viac. Ja obyčajné prístrojové potápanie úplne rozoberať nebudem. Je to úžasná, relaxujúca aktivita. Vždycky som si pri tom vydetoxoval, vyčistil som si pri tom vždycky hlavu. Ale k tomuto videu sa skôr hodia extrémnejšie podoby potápania, ako napríklad freediving alebo cave diving. Spomeniem aspoň takú veľmi rýchlu históriu potápania, lebo je to naozaj veľmi zaujímavé a zaslúžilo by si to, že samostatné video. Za úplne prvé diving potápanie môžeme považovať primitívne lovenie rýb alebo rôznych materiálov, ako sú perly, korály. V antickom Grécku sa napríklad ľudia potápali na jeden nádych do 30 metrov, aby vylovili špongie, ktoré... Jak oni vtedy videli, mi povedz. Však ja keď otvorím oči v dole niekde, však ja vidím proste, keby som mal proste rozmazania jak piča, jak vtedy vedel uloviť niečo, mi povedz. My sa potom mohli umývať. Z roku 1535 máme prvý záznam použitia potápačského zvonu Julienom de Loreanom. V roku 1789 John Smeaton... A čože je čistá voda, ty dement, ale to je proste, máš to rozmazané, nie? Nevidíš čisto, jak keď si dáš okuliare. Že čistá voda. Implementoval 100 rokov starý nápad funkčnej vzduchovej pumpy do tohto
potápačského zvonu. No a potápačské zvony sa používajú aj dnes. Hlavne na saturované potápanie, ktoré je potrebné pri rôznych prácach dole pod vodou, ale k tomu sa ešte dostaneme. Tieto prvé potápačské zvony inak vyzerali hrozne strašidelne, ale aj napriek tomu boli funkčné. To boli v Assassin's Creed, nie? Tie potápačské zvony. Myslím, že v Black Flagu boli. Keď si šiel preskúmovať, tak si sa tam nadýchol. Nehovorím o potápačských oblekoch v 16., 17., 18. storočí, kedy tieto veci prosperovali a stále sa zlepšovali, vyzerali veľmi strašidelne, jak z inej nejakej planéty alebo z ako nejakej surreálnej reality, kde si ľudia na seba obliekli doslova, že 10-tonovú kovovú konštrukciu a ona fungovala a ten človek prežil a neutopil sa v nej. Samozrejme, technológie sa stále zlepšovali a našťastie dnes už nemusíme tieto opachy mať na sebe oblečené, aby sme skúmali podmorský svet. No ale niektorí ľudia sa rozhodli potápať bez prístrojov a na jeden nádych. A to je freediving. Je to šport, ktorý sa delí do viacerých kategórií, ale najznámejšou je tzv. Potápanie s vlastnou váhou, ak to tak môžem nazvať. Ide o hĺbkový ponor s plutvami alebo bez nich, s vlastnou váhou a jak vedia ísť dole, mi povedz, keď majú v pľúcach kyslík. Wait! Who are you? Peter Parker! Mary Jane, fuck me! Sex me now! Čaute chat a Chrumko 3. Jak to je možné? Ja keď sa skúšam... Sa hrajú, že sú kameň. Si jebnutý. Vedia vypúšťať pomaly, však ale mu chýba, nie? Nič pre ľudí s talasofóbiou. Svetový rekord v tejto kategórii drží Alexej Molčanov 136 metrov a u žien je to Alessi Zecchini 123 metrov. O jej živote je nádherný dokument, ale teraz si nespomínam, či je to na HBO Max, Disney Plus alebo Netflix. Neviem, fakt neviem. Je to krásny príbeh, veľmi emotívny. Tá žena... Hej, chýba mu, že dýcha pod vodou. Tak ale keď ho máš v plúcach, že sa nadýchneš, tak máš ešte nejakú zásobu v plúcach. A keď ho vydýchneš, tak tá zásoba je preč. Nemusíš myť v plícich, stačí ho myť v krvi. Aha. Tak to dáva zmysel. Akože že zrobia nejaké Wim Hofové, predtým si natlakujú proste do krvi a idú. Je absolútny stroj. Oddala sa freedivingu a prekonala niekoľko svetových rekordov. Určite, ak vás zaujíma táto téma, kľudne bežte hodiť follow na Instagrame alebo si tento dokument chodte pozrieť. Je to úžasné. A ak chcete mať trošku umeleckejší zážitok, určite si bežte pozrieť videá na YouTube s názvom Jeden nádych okolo sveta alebo short film na National Geographic s freediverom Julianom Nérim. Obe videá sú dýchberúce, nemal som slov, pozeral som s otvorenými ústami. Majú úžasnú atmosféru, absolútne geniálne. Čo ale až tak geniálne nie je jaskinné potápanie. Robili sme video už o jaskyniach, kde som ukazoval týpkov, ktorí sú v úzkých priestoroch, občas sa sem tam niekto zasekne a ostane tam už navždy. Tak si predstavte to isté, ale plné vody. Podobne ako pri jaskyniarstve, aj do tejto aktivity sa púšťajú nadšenci adrenalínu, objavovania, ale aj vedci, ktorí skúmajú nové zákutia našej planéty. Avšak túto aktivitku už nemôže zrobiť len tak hocikto. Je na to potrebný špeciálny tréning, niekoľko certifikátov, naozaj veľa skúseností a profesionálne vybavenie. Bohužiaľ, ale ani táto aktivita sa nezaobíde bez tragédií a je ich naozaj veľa. Najznámejšia z nich sa stala v roku 1972 v blízkosti austrálskeho mesta Mount Gambier. Nachádza sa tam tzv. Závrt alebo krasová jama Sinkhole s názvom The Shaft. Medzi 9 členmi tejto dvojdňovej potápačskej výpravy boli 4 členovia rodiny Millot. Christine, Glenn, Steven a ich bratranec John Bockerman. Všetci štyria mali expertné skúsenosti s potápaním a Christine mala len 19 rokov a už mala niekoľko ocenení za scuba diving. Jednoducho celá výprava bola skúsenosťami na expertnom leveli. Toto miesto skúmania bolo naozaj neobvyklé. Išlo o dieru v zemi, ktorá bola veľká dostatočne na to, aby sa cez ňu prepchal dospelý človek a následne sa otvorila obrovská jaskyňa o veľkosti futbalového ihriska. Keď sa pozrieme na prierez tejto jaskyne, tak vidíme, že Takže oni tu sa môžeš až dostať, hej?
strede sa nachádza tzv. Kopa kameňov, po bokoch sú dva tunely. Najhlbšie miesto týchto tunelov je tuším 126 metrov. Prvý deň sa skupina ponorila do 40 metrov, kde umiestnili tzv. Potápačský výstrel. Ide vlastne o závaže, lano a bojku, ktorá má slúžiť ako pomocné lano pri stúpaní a zároveň je to taký orientačný bod. Keď mali hotovo, svoj ponor ukončili. Vrátili sa na druhý deň s tým, že nemali v pláne skúmať oblasť jaskyne ďalej ako za bezpečnú zónu, čo je vlastne rádius okolo tej kopy kameňov. Svetlo nesiaha príliš ďaleko do jaskyne a veľa zákutí z jaskyne nebolo nikdy preskúmaných. Spomeniem ešte veľmi dôležitú vec a to je opojenie dusíkom. Ide o jav, ktorý sa deje ľuďom, ktorí sú pod vodou v hĺbke viac ako 35 metrov. Príznaky sú podobné ako keď ste opití. Čím hlbšie idete, tým sú tieto príznaky intenzívnejšie. Točenie hlavy, strata koncentrácie, máte spomalené reakcie a v niektorých prípadoch môže dojsť až k bezvedomiu. Ale keď vystúpate vyššie, tieto príznaky začnú odchádzať. Celý tým je teda už vo vode, v hĺbke. To sa vám nejako mení niečo v krvi na dusík, nie? Alebo jak to funguje? 40 metrov, kde už opojenie dusíkom je citeľné. Skupina si nestanovila presný plán ponoru. Lano s bojkou nebolo vybavené extra fľašami so vzduchom a nemali ani žiadne pomocné laná, ktoré by ich viedli. Robert Smith v hĺbke 55 metrov začal ako prvý cítiť výrazné opojenie dusíkom a zasignalizoval skupine, že sa musí vrátiť vyššie. Skupina sa rozhodla ďalej pokračovať. Asi po 8 minútach, čo sa Robert Smith zdržiaval v okolí tej kopy kameňov, zahliadol svetlo, ktoré patrilo Glenovi. Glenn Millot si uvedomil, že mu dochádza vzduch. Rozhodol sa teda vrátiť sa na hladinu s tým, že chcel upozorniť aj svoju sestru, ktorá na tom bola pravdepodobne rovnako, no nestihol to, pretože sa rozdelili. Glenn, Robert a ďalší dvaja členovia skupiny sa stretli na hladine po ich ponoroch s tým, že nemali vo fľašiach takmer žiaden vzduch. Ale čo ďalší členovia, veď predsa celá skupina mala rovnaký počet vzduchu vo svojich fľašiach. Ty pičo. Tu nastal problém. Glenn si nasadil záložnú fľašu so vzduchom a pustil sa do hĺbky 60. A to nemajú proste nejaký merač, ty kokot, že mu ukáže, že už si v piči? 59 metrov, kde sa pokusil nájsť svoju sestru a ďalších členov skupiny. Na kraji jedného spádu našiel žiarovku a baterku svojho brata, avšak okrem toho a zvíreného bahna nevidel nič. Po chvíľke mu začal dochádzať vzduch aj v tejto záložnej fľaši, tak bol nútený sa vrátiť na hladinu. Tam bohužiaľ stratených členov skupiny nenašiel, pretože tí boli stále hlboko vo vode v jaskyni. Christine Millot a Gordon Roberts sa snažili vyplávať na hladinu, no kvôli zlej viditeľnosti boli dezorientovaní a nevedeli nájsť správnu cestu. Nastal totálny chaos a dokonca sa pokúsili vyplávať smerom hore, no narazili na skalnatý strop, kde ich zasiahla totálna panika. Ich bratranec John Bockerman bol videný ako pláva strmhlav smerom dole, pravdepodobne pod vplyvom silného opojenia dusíkom v domienke, že pláva na hladinu. Jeho telo sa našlo 6 metrov od tiel Christine a Gordona. Posledný člen, ktorý zahynul, bol Stephen Millot. Jeho telo našli len 15 metrov pod hladinou. Bolo zaseknuté o previs jaskyne a mal nafúknutú vestu, čo značí úplne poslednú možnosť záchrany pri potápaní. Ak chcete, aby sa vám poriadne spotili ruky, tak si určite pozrite celé video od Fatal Breakdown, kde vysvetlil a dopodrobna opísal celý tento incident. Mne teda nebolo všetko jedno. Mohol by som venovať celé video cave divingu a tragédiám, ktoré sa stali, ale my sa potrebujeme posunúť ďalej. Naspäť do morí a oceánov, kde žijú alebo žili rôzne bytosti. Naším najhlbším miestom na Zemi je Mariánska priekopa. Je dlhá 2550 km, široká 69 km a jej najhlbší bod má 10 994 metrov, niektoré zdroje však uvádzajú 11 032 metrov. Tento najhlbší bod sa nazýva hlbina Challenger a dostala svoje meno po britskej lodi, ktorej posádka si dala za úlohu zmerať najhlbší bod na Zemi. To sa im aj podarilo, no ľudská zvedavosť je niečo, čo sa nedá zastaviť. A preto 10 rokov neskôr, v roku 1960, sa Don Walsh a Jacques Piccard ponorili v ponorke Trieste na dno tejto priekopy. Od vody ich delili steny hrube 13 cm, ktoré mali zamedziť obrovskému tlaku, ktorý je až 1100 krát väčší ako na povrchu. Oboch prekvapilo objavenie života na dne tejto temnej priekopy. Spozorovali rôzne živočíchy, ktorým extrémne prostredie absolútne nevadilo a tým nastal obrovský prevrat vo svete vedy. Na dno Mariánskej priekopy sme sa vrátili až v roku 2012, kedy James Cameron samostatne zostúpil na dno v ponorke Deep Sea Challenger. Celý tento ponor bol zaznamenaný, sú z toho videa na YouTube, môžete si to pozrieť, je to veľmi fascinujúce. Dobre, ale čo sme vlastne v týchto hlbinách... To si čavo si dal sidequest, že
Robím filmy, ale popri tom si idem na dno, že čo tam je. Objavili. Oh boy. Je toho extrémne veľa, ale fascinujúce je, že je to vlastne takmer nič, pretože máme preskúmaných iba 20% z podmorského života. Ono všetko, čo sa nachádza pod hladinou hlbšie ako 200 metrov, sa považuje za hlbokomorské. Do tejto hĺbky už nepreniká slnečné svetlo, preto si mnohé kreatúry musia vystačiť sami. Napríklad taká Twilight Zone, ktorá je medzi 200 až 1000 metrami pod hladinou, je domovom pre mnohé krásne živočíchy, rôzne medúzy, chobotnice, dlhočízne transparentné červy, ktoré sú nádherné a ako z inej planéty. Využívajú bioluminescenciu, proces chemických reakcií vo vnútri organizmov, ktoré produkujú svetlo. Niektoré z týchto živočíchov môžete vidieť napríklad aj vo Viedni, akvárium asi 13 poschodové, je to strašne super, tie medúzky tam svietia, žiaria, blikajú. Ja keď som bol v LA vo veľkom akváriu, tiež som tam videl takéto blikajúce a svietiace bytosti. To je ako z inej planéty, ako keby sme boli vo vesmíre, ako keby sme sa pozerali na nejakých mimozemšťanov. No ale okrem týchto krásnych blikajúcich živočíchov existuje niečo ako hlbokomorský gigant. Sa mi extrémne ľúbi, aký štýl kontentu robí Slažo teraz, úplný pík, kamo. To je... Čo vydá video, to je skvelé. Čiže podľa mňa, je keby sa znova, je keby získal zápal alebo niečo. Ale tomu sedí extrémne podľa mňa. Ja som ani zatiaľ z týchto nových videí, čo robí, ani jedno som nevypol, že by ma nebavilo. Gigantizmus. Jav, ktorý spôsobuje to, že čím hlbšie ideme, tým väčšie, až karečie, ale to im nehovorte, kreatúry môžeme nájsť. Možno ste zachytili toto strašidelné video. Není tam žiaden zvuk, ale toto keď som prvýkrát videl, tak som si myslel, že je to z nejakého filmu, akože nejaký footage. Nejaký mimozemský film. Bože, je to riadne nepríjemné kúkať na takúto mátohu. Toto video natočili na jednom z ropných vrtov a ide prosím pekne o chobotnicu veľkoplutvu, ktorá žije v hĺbke 6200 metrov a jej chápadlá dosahujú dĺžky až 8 metrov. Potom tu máme rôznonožky Alicella gigantea, ktorí dosahujú veľkosť až 34 cm a sú najväčším známym druhom z tejto kategórie. Živia sa vlastne čímkoľvek, čo nájdu. Na dne sú to takí upratovači. Asi najznámejším príkladom podmorského gigantizmu je Architeuthis dux. Netuším, či som to prečítal po latinsky správne. Je to obrovská chobotnica alebo giant squid. Môže dorazť až do 13 metrov, má oči veľké ako ľudská hlava, 3 srdcia, ktoré pumpujú silu do tohto obrovského tela. Je to jednoducho dokonalý nightmare fuel. Ja som našiel video, kde sú potápači, ktorí objavili túto chobotnicu a plávala vedľa nich. Posral by som sa. To vôbec. Kamaráde. Kamu, jaké torpedo. Na jednu stranu je absolútne úžasné, že mali takéto stretnutie, lebo toto je že veľmi neobvyklé. Na druhú stranu je to nope. Idem z vody, dovidenia, papa, už ma nikdy vo vode neuvidíte. Takisto nesmiem vynechať žraloka grónskeho, ktorý dorastá až do veľkosti 7 metrov a žije v hĺbke 2000 metrov v arktických vodách. Výskum ukázal, že sa môžu dožiť až 400 rokov. Tieto žraloky majú veľmi pomalý metabolizmus, čo im vlastne umožňuje prežiť. Zatiaľ nie sú vyhlásené za ohrozené druhy, ale môže sa tak čoskoro stať, pretože tým, že majú taký pomalý životný štýl, tak sa nerozmnožujú až tak často. Ja ešte skočím trošku do fiktívneho sveta. Objavil som zaujímavé veci k tejto téme, čo sa týka 3D animácií, podobných ako sú napríklad od Kane Pixel Backrooms. Je tu mátoha, ktorá sa volá El Gran Macha. Wow. Čo to je? Vybavená ponorka. Toto je najstrašidelnejšie, keď sa to stráti z dohľadu. Zrazu vidíte len chvost a nič iné. Mne to príde hrozne fascinujúce, že to niekto vymyslí, spracuje, vymyslí tomu ten lore, vymyslí tomu ten príbeh. To je pre mňa, že wow. Toto je veľký nope. To mi chcete povedať, že ani jedna z ponoriek si nevšimla hentu mátohu tam vzadu. A hlavne, že skúmajú vrah lode. Wow, pozrite sa, aké zubiska má tá mátoha. Zje ponorku? Hotovo, vybavené. Papa, strašne moc by som
pozeral tieto videá s vami, že od rána do večera, možno na nejakom streame si môžeme spraviť takúto, že 3D night a budeme sledovať tieto strašidelné kadejaké výmysly a príbehy a bájne bytosti, ale musíme sa posunúť trošku ďalej na kapitolu, ktorá sa bude venovať tragédiám, ktoré sa stali pod hladinou. Začneme príbehom lodného kuchára z Nigérie. Harrison Okene bol kuchár na... Nechávam, že to je vymyslené. Tak to je len... To má slúžiť na to, aby si keby poškrapkal svoju predstavivosť. Alebo ako tomu povedať. Cubis, ďakujem za 8 mesiacov. Peter Parker, Mary Jane, fuck me, sex me now. Tým, že nemáme keby preskúmané väčšinu keby toho podmorského sveta, tak ľudia špekulujú, že čo keď tam sú ty kokot, nejaké tvory obrovské, vieš. Ale podľa mňa ani tam nežije nič veľké, kámo. Ak by tam malo žiť niečo obrovské, tak si myslím, že to potrebuje keby nejak sa živiť. Čiže si myslím, že akože život tam je, ale nejaký mini. 20% nepreskúmaných, no. Ťažnej lodi Jaskon 4, ktorá pomáhala pri jednom manévri a bola súčasťou veľkej flotily. Potrebovali ísť na toaletu a kým na nej bol, loď zmietla obrovská vlna, začala sa potápať. Voda sa okamžite začala valiť do lode. Harrisona prúd vytiahol zo záchodu, prevliekol ho cez takmer celú loď a vtlačil ho do menšej kúpeľne, kde sa dezorientovaný a dobitý stačil chytiť malého umývadla. Našťastie v tejto miestnosti bol maličký vzduchový, ako to nazvať? Bol tam... No, ja chápem, že sa živia blablabla, ale pochybujem, že tam žije niečo také, ako ukazoval v tej 3D animácii. Že no je 20-kilometrová príšera, čo pri ňom ponorka vyzerá taká malá, chápeš? To neexistuje, kámo. To by proste minimálne seizmologovia by na to prišli, že sa to pohne ty kokot a no zrobí zemetrasenie z toho, že sa len pohol. Tam vzduch. Loď postupne klesala až na dno do 30 metrov. 100 metrové kokotiny? Neverím. Akcia. Potápači veľmi rýchlo lokalizovali, kde sa loď nachádza, avšak neboli pripravení na tak hlboký ponor. Megalodon vyhynul kvôli tomu, že proste už nemal potravu na to, aby keby sa dokázal nažrať. Tak oni vyhynuli, pretože požrali všetko možné okolo seba. Chápeš? Oni sa živili čímkoľvek veľkým, ale proste mali tak silný metabolizmus tým, že boli obrovskí, tak preto vyhynuli. Aby tam žili 100-metrové obludy, to vieš si predstaviť, čo by museli žrať? Ani kokot, neverím. Aj kvôli tomu akciu odvolali, no zahralo rolu aj počasie a domienka, že nikto na lodi neprežil. Harrison, uviaznutý v maličkej miestnosti s kúskom vzduchu, sa po dni rozhodol v absolútnej tme presunúť sa do inej časti lodi a našťastie sa mu podarilo dostať sa do jednej kancelárie, kde bol oveľa väčší priestor so vzduchom. Netuším, prečo sa rozhodol toto spraviť, to bolo, že extrémne odvážne. Ja osobne by som to asi neurobil. Keď ste blízko smrti, tak váš rozum a vaše telo koná úplne inak. Hladný, smedný, dobitý, rozmočený, rozmýšľal o najhoršom. Modlil sa k Bohu a uzavrel s ním pakt, že ak ho nechá prežiť, tak už sa nikdy na more nevráti. Na hladine sa zatiaľ opäť pripravovala záchranná akcia. Tentokrát bol vyslaný dole tým, ktorý bol špecializovaný a pripravený na takéto hĺbkové ponory. Ferdinand, to je špekulácia. S jedným supervizorom, ktorý ostal... Takisto to, čo som povedal, ja špekulácia. Ja som pozeral o tom dokumenty, keď som videl film s Megalodonom. Ale nikto nevie, prečo reálne vyhynul. Na lodi boli spojení kamerovým záznamom a dokonca komunikovali aj cez audio. Horko ťažko sa dostali do lode, preskúmali ju, samozrejme, že našli tela pozostalých námorníkov, no jednému potápačovi sa stalo niečo, na čo určite nezabudne celý život. What's that? Okay. That's horrible. All right, you found one, yeah? He's alive. He's alive. Okay, keep him there. Dudo, ale na to nemusíš preskúmať celé dno oceánu, stačí, že na to ideš matematikou a logikou. Chápeš? All right. Just all right. Just hold him there, okay? Just keep him there. Neviem si ani len predstaviť, aký musel byť toto pocit.
Dali mu príľbu, vďaka ktorej mohol dýchať, Si zober, že vraskavec ozrutný má 35 metrov či koľko, najväčší tvor na planéte, a to je 35 metrov. To aby niečo malo proste 100 metrov, to vieš, čo si musí... To si vieš, čo musí, vieš, ak by to muselo vyzerať? Dýchali ho najprv asi cca 20 minút. Potápači sa trošku báli, že keď ho vyvedú von z lode do vody, že spanikári, ale našťastie sa tak nestalo. Harrisona museli dať aj do dekompresnej komory, kde bol nejaké 2 alebo 3 dni. Prežil to ako jediný z tejto celej posádky a dodnes svoj sľub, ktorý dal Bohu, neporušil. A na more sa zatiaľ nevrátil. Spomínate si, ako som hovoril o potápačských zvonoch, že sa používajú aj dnes, hlavne na saturované potápanie, ktoré je potrebné pri hĺbkových prácach pod hladinou. Tak následujúci príbeh sa odohráva v jednom z nich. Prečo je vlastne potrebné takéto saturované potápanie? Úplne v skratke a veľmi laicky vám to vysvetlím. Ak ide potápač do príliš hlbokej vody na dlhý čas, je potrebné použiť saturačné komory na lodi, ktoré sú pod rovnakým tlakom, ako je v hĺbke, kde budú pracovať, a potápači v nich niekoľko dní žijú. Na tieto komory je potom napojený zvon, do ktorého vlezú, a po 2 idú do tej hĺbky, vykonajú prácu, vrátia sa naspäť hore do týchto komôr. Musia tak robiť, pretože ten tlak v hĺbke je príliš vysoký, a keby tam len tak skočia... Ale to není, že zahádam, proste každý má svoj názor. Môj názor je, že tam žijú proste tvory, ale sú proste také, jak si... Neviem, že sme preskúmali všetko, každých tvorov, ale není tam nič obrovské za mňa. Robia to a vyplávajú hore, tak to sa volá dekompresná choroba. Veľmi nebezpečná vec pri potápaní. Vyhýbajú sa týmto vlastne dekompresnej chorobe, týmto saturovaním. Vráťme sa k zvonu. Tento zvon sa spúšťa normálne takým ramenom dole pod vodu a je napojený na loď aj takzvanou pupočnou šnúrou. To je vlastne spleť káblov, cez ktoré idú audio-videokomunikácia, samozrejme vzduch, aj teplá voda, ktorá sa potom napája na potápačské obleky potápačov, aby im nebola zima. Hej, udržuje ich to vlastne v teple. Veľmi dôležitá vec, táto pupočná šnúra. No a v takomto zvone sa ocitli potápači lode Wild Rake, ktorí mali robiť pod vodou práce spojené s opravou alebo so spojením ropného vrtu s inými časťami, ktoré sa tam dole na dne nachádzajú. Vo zvone sa nachádzali 2 potápači. Keď sa dostali na dno, Richard bol prvý, ktorý zo zvona vyliezol. Išiel odrobiť svoju prácu a keď mal úlohy splnené, otočil sa a skoro ho otočilo znova naspäť, pretože si všimol, že zvon bol nebezpečne blízko dna. Všimol si taktiež, že ťažné lano, ktoré zvon drží a ťahá ho hore dole, o zvon pripevnené nebolo. Richard sa okamžite vybral do zvona a našťastie sa mu podarilo dostať sa dnu a zvon uzavrieť. Posádka na palube lode si všimla, že sa ťažné lano otrhlo a že zvon visí len na pupočnej šnúre. Akákoľvek audio a videokomunikácia zlyhala. Čo bolo horšie, tak šnúra, ktorou viedla teplá voda, sa začala trhať, začala striekať vodu všade naokolo a tým pádom nedodávala teplú vodu potápačom do zvona. Posádka lode dostala pokyn zhora od manažéra a od vedúceho tohto ponoru, aby začala zvon vyťahovať, aj napriek tomu, že ho držala len táto pupočná šnúra. Posádka ostala samozrejme v nemom úžase, čo za debilný nápad to je, ale museli tento príkaz splniť. Spustili navíjak, ktorý začal navíjať pupočnú šnúru, no tá sa začala stále viac a viac trhať. Dokonca sa zamotala do toho navíjaku a zasekla sa. Až o niekoľko hodín na to, o 4:00 hodine ránej, dostala priľahlá loď s názvom Stina Welder prosbu o pomoc so záchranou uväznených potápačov dole vo zvone. O 5:45 ráno z tejto lode spustili dolu druhý zvon s 2 potápačmi. Potápačom trvalo viac ako hodinu lokalizovať tento otrhnutý zvon. Neuvedomili si totiž, že počas toho, ako ho vyťahovali, zmenili jeho pozíciu tým, že ho ťahali po dne. Druhému zvonu nefungovalo vonkajšie osvetlenie, pretože tesne pred spustením do vody bola na ňom robená technická prehliadka a zistili sa niektoré problémy. A čo bolo horšie, tak komunikácia medzi potápačom vonku a týmto druhým zvonom nefungovala, takže vždy, keď sa niečo stalo, museli ísť tam a späť. No proste absolútny shitstorm najhorších udalostí, ktoré sa len mohli v takejto situácii stať. O 7:55 ráno potápač potvrdil, že obaja potápači v otrhnutom zvone sú stále nažive a reagujú. Ale až o 10:00 hodine ráno sa tomuto potápačovi podarilo pripevniť nové ťažné lano na tento otrhnutý zvon. Na našťastie mohla začať záchranná akcia. Stena Wilder, druhá loď, bola priamo nad zvonom. Halo, že sa tým podľa mňa inšpirovali v tej hre
jak sa volá to, čo som hral na tej ropnej plošine? Jak ich vyťahli, ten zvon vyťahli hore na tú ropnú plošinu a im jeblo v tom zvone a začali tam vrieskať. Nie. Niečo Deeps, Wakes, niečo pičo. Nesoma. Tú ropnú plošinu, čo sme hrali, kurva, jak sa to volalo? Wakes the Deep. Still Wakes the Deep. Yes, toto. Tak tam bola presne scéna, že oni vrtajú ten ropný vrt, že tam dojebe a oni vyťahnú ich v zvone, takto vyťahnú proste na tú ropnú plošinu ten zvon a ty ideš okolo toho zvonu a tam proste vrieskajú jak blázni v tom zvone. A chceš vedieť, že čo sa s nimi stalo, no? Tak toto mohla spustiť taký systém, ktorý by tento zvon vyťahol priamo hore. Avšak vedúcko na lodi Wildrake sa rozhodol, že on bude ten, kto ich zachráni a vyťahne a preto zadal pokyn, aby ich ťahali ťažným lanom v 45 stupňovom uhle. Posádka nemala na výber, spustilo sa navíjanie. Potápači v otrhnutom zvone boli celí nadšení, že sa konečne dostanú na hladinu, avšak po chvíľke počuli len obrovský buchot, cítili náraz zvonu o nejakú veľkú konštrukciu a o maličku chvíľku na to počuli znova buchot, ktorý signalizoval, že sa aj toto druhé lano opäť utrhlo. Do vody bol vyslaný ďalší potápač. Trvalo nejaký čas, kým opäť zvon lokalizoval, kým opäť našteloval ťažné lano. Potápači, ktorí zachraňovali tento zvon, boli vo vode 9 hodín. Potápači vo zvone boli 13 hodín podchladení. Až o 7:30 večer sa tento odtrhnutý zvon podarilo vytiahnuť na palubu lode Wildrake, no pre potápačov vnútri už bolo neskoro. Celá táto udalosť sa veľmi dlho vyšetrovala. Ono totiž vedúcko na lodi Wildrake nebol žiadny potápač, ani expert na takéto hĺbkové potápanie. Bol to vraj obyčajný biznismen. Experti na potápanie a mnoho potápačov boli To mi pripomína ďalšiu nehodu jednu. Veľmi zarmútení touto udalosťou a keď sa pozreli na túto udalosť, tak boli absolútne v ňom úžase, že čo za zlé rozhodnutia padli v tomto celom procese. Ak si chcete tento incident prejsť podrobnejšie, link je dole v popise videa. Viem, že existuje mnoho ďalších príbehov a prípadov, ktoré sa stali, ako napríklad potopenie Titaniku, kontroverzná smrť posádky ponorky Ocean Gate, ktorá sa vydala skúmať jeho vrak, instantná dekompresia potápačov na povrchu ropného vrtu Byford Dolphin, vtiahnutie potápačov do olejového potrubia počas prác na dne mora. Sú to strašné príbehy. Tak to jak sa stalo, ty kokot? Ktoré by si možno zaslúžili aj samostatné video. Čo vy na to? Tomu ver. OK, poďme po poriadku. Milujem byť pod vodou. Šnorchlovanie, potápanie je pre mňa absolútny relax, je to absolútne krásne a keby môžem, tak som pod vodou aj celý život a dýcham so žiabrami ako Harry Potter, keď mal tú úlohu v jazere. Ale mám aj trošku strach. Myslím si, že táto moja talasofóbia je z čias, keď som bol malý chlapec. Boli sme na dovolenke na Nitrianskom Rudne a to je veľká priehrada, kde je takýto obrovský otvor, ktorý vlieva vodu dnu, nevedno kam. No a my sme boli na lodi, alebo na člne a niekto z posádky si začal robiť srandu, že nás to tam vťahuje a asi sa tam utopíme. Tak ďakujem krásne za detskú traumu, ktorá sa ťahne so mnou celý život. Chcel by som sa niekedy dožiť momentu, kedy To si sa zľakli, vám jebe. ľudstvo preskúma viac z tohto podmorského života. Veľmi ma fascinuje to, čo všetko sme tam ešte neobjavili a čo všetko sa tam môže nachádzať. Bojím sa však, že skôr ako sa to stane, tak si oceán zničíme. Predsa len aj na dne Mariánskej priekopy našli plastový odpad. Existuje takáto absolútne odporná vec, ktorá sa volá odpadkový ostrov, ktorý sa pláví medzi Havajom a Kaliforniou. My ľudia sme odporní, nechutní. Práca na lodi je pre mňa absolútne no-no. Keď som pozeral videá, ako sa lode driapú cez gigantické vlny, ktoré ich zalievajú, bol som celý dopotený. Keď sme sa potápali, tak som bol v maximálnej hĺbke 17 metrov. Máme totiž to certifikát na 18 metrov a hĺbšie by som asi možno nechcel ísť. Možno ešte tento 30 metrov kurz by som si spravil do nejakej hĺbky 100 metrov vo zvone, v sarkofágu a zvárať trúbky. Sice by som zarobil 40 000 mesačne, ale striasa ma, len pomyslím na to, že som tak hlboko. Po piči video, kámo. Po piči. Tu vám dám celý kanál, chlapci, kto ho nepoznáte, Sláža alebo tak, a chcete vidieť podobné videá, má to pokokot. Niektoré sme videli,
o jaskyniach, plastické operácie, Mount Everest, tu je o gang. Čo som ešte pozeral? Má to toho dosť, no. O mode, o kontroverziách v móde a tak ďalej. Je to po piči. Čaute.